Tak ja vás zdravím pri ďalšom videu. A čo to tu máme? Máme tu starý počítač zo zberného dvora, ktorý mi doniesol bracho. No, je to ešte klasická biela bedňa. Máme tu mechaniku na CDčka, mechaniku na diskety. Ako vidíte, ešte je tam blomba. Takže ten počítač nebol ani otváraný. Pripojenie na 230 V, PS2 konektory na klávesnicu a myš, VGAčko, vstup do monitora, vstup do tlačiarne a toto vyzerá byť paralelný a sériový port a výstupy na zvukovú kartu. No, skúsime si ho zapnúť. Sa nám rozbehol. Pozrieme, čo to píše na monitore. Ako vidíte, CMOS baterka je vybitá, takže musíme nahrať defaultné nastavenia EU2. Vidíte, je tam procesor AMD Duron 1000 MHz. Máme tam XP Windowsy, stará klasika. Starý hardware nám tu našlo. No, máme tu rôzne aplikácie. Tento počítač vôbec nebol vyčistený, sú tam všelijaké aplikácie, pesničky a také somariny. No, napríklad máme tu aj Total Commander. Ešte stará klasika. Tento počítač by sa dal využiť na staré hry, napríklad na Age of Empires. Skúsime to vypnúť. Takže aj takéto veci sa vyhadzujú na zberný dvor. No, je to škoda. Ahojte.